a zázrakov bez konca. Mami, oci, dnes Jedného krásneho rána sa Sara vybrala so svojou Bibliou stretnúť svojich priateľov. Čakalo ich dobrodružstvo, o akom sa im ani nesnívalo. Pozorne počúvajte Božie slovo a učte sa z neho. V lese už na Sara čakali Vikina, Tomáš, Ezechiel a ich verný jahňatko Ben. Spoločne sa pripravili čítať Božie slovo. Sme pripravení. Nájdeme si pekné miesto na čítanie. Toto bude ďalšie úžasné dobrodružstvo. Keď Sara otvorila Bibliu, jej stránky sa zrazu rozžiarili nádherným zlatým svetlom. Všetci prekvapene sledovali, čo sa deje. Poďme spolu. Naše ďalšie biblické dobrodružstvo začína. Sme tu. Žiarivé svetlo ich prenieslo do dávnych Toto je čias. svet z Biblie. Pred nimi sa začal odvíjať skutočný biblický príbeh o Všetko Noachovi. vyzerá tak odlišne. Objavme Boží príbeh. Ľudí na zemi stále pribúdalo. Rodiny sa rozrastali a krajina bola plná života. Boží synovia videli, že céry ľudí boli krásne a brali si za ženy tie, ktoré si vyvolili. Hospodin povedal, že jeho duch nebude navždy zostávať s človekom. Ľudia sa čoraz viac vzdiaľovali od Boha. V tých dňoch boli na zemi obry. To boli hrdinovia od veku, mužovia slávneho mena. Boh videl, že ľudia robia čoraz viac zlých vecí a ich srdcia sa naplnili zlom. To je nemožné. Odvádzaš ma. Boha veľmi bolelo, čo sa stalo so svetom, no jeden muž mu zostal verný. Volal sa Noach. Noach bol spravodlivý muž. Miloval Boha a každý deň sa snažil robiť to, čo bolo správne. Pozri sa na neho. Choď. Mal 3 synov. Šéma, Cháma a Jafeta. A nasledujte jeho cesty. Budeme ho poslúchať, Otče. Sme pripravení urobiť čokoľvek, čo... Zem sa naplnila násilím a nespravodlivosťou. Boh videl, že ľudia sa veľmi vzdialili od jeho ciest. Jedného dňa Boh prehovoril k Noachovi. Povedal mu, že na zem príde veľká potopa, pretože svet sa naplnil zlom. Pane, budem ťa nasledovať. Boh prikázal Noachovi postaviť obrovskú archu z góferového dreva. Mala zachrániť jeho rodinu aj zvieratá. Pánova cesta je jediná pravá cesta. Boh ukázal Noachovi, ako má archa vyzerať. Mala byť veľká, pevná a pripravená na všetko, čo malo prísť. Boh slúbil Noachovi, že zachráni jeho rodinu. Noach dôveroval Bohu a rozhodol sa poslúchnuť každé jeho slovo. Noach začal stavať archu. Spolu so svojimi synmi každý deň usilovne pracovali podľa Božích pokynov. Roky plynuli a archa pomaly rástla. Ľudia sa Noachovi smiali, ale on neprestal dôverovať Bohu. Noach a jeho synovia pokračovali v práci. Každý trám a každá doska boli na svojom mieste presne tak, ako Boh prikázal. Po mnohých rokoch bola archa konečne pripravená. Teraz už zostávalo len čakať na Boží čas. Pán všetko pripravil. Keď prišiel určený čas, Boh priviedol ku Noachovi zvieratá zo všetkých kútov zeme. Prichádzali pokojne, presne tak, ako Boh povedal. Do archy vstupovali po pároch. Čisté zvieratá prichádzali po 7 pároch presne podľa Božieho príkazu. Noach, jeho manželka, Šém, Chám, Jafet a ich manželky vošli do archy. Všetko bolo pripravené. Keď všetci vošli dovnútra, Hospodin sám zatvoril dvere archy. Nikto už nemohol vojsť ani výjsť. Potom sa otvorili nebesá a zo zeme vytriskli mohutné pramene. Začala veľká potopa. Dážď padal 40 dní a 40 nocí. Vody stále stúpali, až sa archa zdvihla zo zeme.
Vody zaplavili celú zem. Dokonca aj najvyššie vrchy zmizli pod hladinou. Archa bezpečne plávala na vodách. Vo vnútri archy Boh chránil Noácha, jeho rodinu, aj všetky zvieratá. Vonku zúrila búrka, no vo vnútri vládol pokoj. Po 150 dňoch si Boh spomenul na Noácha. Poslal vietor a vody sa začali pomaly utišovať. Archa napokon spočinula na vrchoch Ararat. Po dlhej potope sa opäť objavila zem a svitla nová nádej. Po 40 dňoch Noach otvoril okno archy a vypustil havrana. Vták lietal sem a tam nad vodami. Potom Noach vypustil holubicu. Tá však nenašla miesto na odpočinok a vrátila sa späť do archy. O 7 dní vypustil Noach holubicu znova. Keď sa večer vrátila, niesla v zobáku čerstvý olivový list. Po ďalších 7 dňoch Noach vypustil holubicu ešte raz. Tento raz sa už nevrátila. Zem bola opäť suchá. Boh povedal Noáchovi, že nastal čas opustiť archu. Po mnohých mesiacoch mohli konečne výjsť na pevnú zem. Noách vyšiel z archy spolu so svojou rodinou. Za nimi pokojne vychádzali všetky zvieratá podľa svojich druhov. Prvou vecou, ktorú Noách urobil, bolo poďakovanie Bohu. Postavil oltár a priniesol mu obeť vďaky. Hospodin prijal Noáchovú obeť a požehnal jemu i celej jeho rodine. Sľúbil, že zem bude ďalej prinášať život. Boh uzavrel s Noáchom večnú zmluvu. Prisľúbil, že už nikdy nezničí celú zem potopou. Na oblohe sa objavila nádherná dúha. Stala sa znamením Božieho sľubu pre všetkých ľudí a všetky živé tvory. Sara, Vikína, Tomáš, Ezechiel a Ben s úžasom sledovali všetko, čo práve prežili. Teraz lepšie chápali, prečo Noách dôveroval Bohu. Zrazu sa pred nimi znovu objavilo žiarivé zlaté svetlo. Bol čas rozlúčiť sa s Noáchom a vrátiť sa domov. Priatelia prešli cez žiarivý portál a o chvíľu stáli opäť v tichom lese. Ako by sa ani nič nestalo. Sara pomaly zatvorila Bibliu. Všetci vedeli, že tento príbeh si budú navždy pamätať vo svojich srdciach. Noáchov príbeh nám pripomína, že Boh je vždy verný svojim sľubom. Keď mu dôverujeme a poslúchame ho, nikdy nás neopustí.